Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Menujem sa tu tréningu. Som v časti začiatočník v kapitole funkcie level číslo 5. Čaká ma tu teda posledná úloha. Mám nájsť chyby v tomto programe, ktorý má ohodnotiť počasie na základe priemerných teplot. Tu je tá hlavná funkcia, ktorá kontroluje priemernú teplotu. Najskôr to pole teplot, máme tu pole teplot, zaokrúhli. Takže volá pomocnú funkciu získať zaokrúhlené teploty. Tá funkcia je tu. Tá funkcia používa metódu map na to pole a každý prvok toho pola zaokrúhli, ale nevracia žiadny výsledok, tak tu chýba return. Takže máme zaokrúhlené teploty. Potom chceme zistiť priemernú teplotu. Zavoláme funkciu daj priemernú teplotu a voláme ju s argumentom s tým polom, s polom zaokrúhlených teplot. To máme tú funkciu tu. Najskôr sa zistí súčet tých teplot už známou funkciou reduce a potom nakoniec sa ten súčet videlí dĺžkou pola, aby sme získali priemernú hodnotu, a opäť tú priemernú hodnotu nikde nevraciame, chýba tu opäť return. Takže už máme priemernú teplotu a nakoniec ideme tú priemernú teplotu ohodnotiť, ale ten výsledok musíme vrátiť. Tak tu chýba return. A ešte sa pozrieme na tú funkciu. Prijíma tú priemernú teplotu a na jej základe, ak je teplota väčšia ako 20, vráti skvelé, ak je väčšia ako 10, uspokojivé, a v zvyšnom prípade, to znamená, ak je teplota menšia ako 10, hrozné, ale opäť ten ternárny operátor nám nič nevracia, opäť tu chýba return. Môžeme si to vyskúšať, či je to už v poriadku. Áno, môžeme to odoslať a dáme si aj ohodnotenie 96% rýchlosť a sústredenie. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata, pochopil som to.